Ako už odznelo v aktualitách, tak tohtoročnú rally sezónu otvorila súťaž v susednom Prešove. No a ja už tu vítam aj veľmi úspešných Košičanov, párik, ktorý spolu okupuje jeden súťažný špeciál, a teda Petra Danielisa a Adrianu Mariencovú. Vítajte. Ďakujeme a sme radi, že sme mohli prísť. Aj my sme radi, tak ja som vás predstavila ako jedný z najúspešnejších Košičanov v rámci Prešovskej rally, pretože vy ste vyhrali celú takú odnož a teda slovenský rally pohár. Tak si ukážeme pohár, ktorý z neho máte. Adriana ho drží. Tak aké to je vyhrať takúto prestížnu súťaž, pretože to boli majstrovstvá Slovenskej republiky? Dobre, je to krásny pocit, aj keď sme to nečakali, vyšli sme viac menej uvoľnenie, nejak nesnažili sme sa tlačiť na to, jak v predošlých súťažiach, lebo vieme, že to môže aj skončiť nejakou nehodou. A čakali sme viac menej na chyby súperov, čo sa aj naplnilo. Áno, takže... Áno, tak už nám povedz o tom viac, teda môžeš sa kľudne Adi pridať. Čo máte pre vás také najvážnejšie zážitky, ktoré máte počas tejto dvojdňovej súťaže? Nech sa páči. Tak asi určite počasie, pretože v piatok to vyzeralo ešte celkom dobre s tým počasím, v sobotu už pršalo, takže určite tam bolo ťažké sa rozhodnúť, že čo obujeme na to súťažné auto, takže asi to počasie a potom vlastne sledovali sme určite aj súperov, tí najväčší štartovali prvý deň pred nami, takže videli sme ich výsledky a druhý deň to už bolo trošku náročnejšie, štartovali sme druhý. A kto boli vaši najväčší súperi teda? Tak na tomto preteku oni sú takými veštnými súpermi vlastne v tom SRP, Peťo Haluška a Maroš Kisucký. Aj Jožo Kryška, ale ten kvôli technickým problémom neoštartoval, takže nám to uľahčil. To znamená, v SRPčku sa zvádza taký klasický súboj Prešovčania versus Košičania však? No, tak. Máte to takto. Keď sa stretnete s týmito ľuďmi, pretože tam nepreteká len východ republiky, samozrejme máte tam súperov z rôznych častí a dá sa povedať, že východné Slovensko je v tej rally taká meka na Slovensko však? Ako tak to vnímate vy dvaja? Je to pravda, na východe je toho veľa. Ale môžem povedať, že je to super partia a nie je to stále len o tom pretekaní, ale aj o tej celkovej atmosfére, o tom, že sa tam stretneme, porozprávame, všetci si rozumieme, všetci sme kamaráti, hoď aj keď na tých traťach bojujeme o sekundy, ale potom stále sa stretneme a porozprávame si zážitky. No, hovorí sa, že máte srdce VRCčka, že vám to tam dupe. Len to. No a mňa tak zaujíma, čo láka teba, Adriana, na týchto pretekoch na rally ako ženu? Tak určite tá atmosféra, páči sa mi ten šport a tá atmosféra, ako spomínal Peter, že sa vlastne stretneme všetci, pokecáme. Že je to skôr o tom. A čo sa týka tých športových výkonov, vy trebárs, my ťa tu vidíme ako diváčku akurát, nám bežia aj fotky v pozadí. Spomínaš, na ktorej rally bolo? Odkiaľ je táto foto? Áno, na to spomínam. To bolo presne pred 2 rokmi, kedy Peter súťažil na vozidle Suzuki Swift. A bol to vlastne pretek. Ten malý chlapec, čo tam je v tej šiltovke, tak to je vlastne syn spolujazca Romana Tutka, ktorý vlastne pretekal vtedy s Petrom. Áno, to bolo ich auto, no a tu už ste spoločne vo vnútri súťažného špeciálu. To znamená, že pred tými 2 rokmi si bola ako diváčka a teraz odvtedy už sedíš stále v aute s ním ako jeho navigátor a kopilot? Už aj predtým sme sa zúčastnili niektorých súťaží, ale vlastne ten rally... Niektorých, no my tu máme hneď mnoho pohárov. Tak zo pár ich bolo. Áno, zo pár ich bolo. Takže aj predtým sme už spolu sedeli v súťažnom aute. A toto je váš taký prvý spoločný najväčší úspech, alebo máte ešte aj niečo iné spoločné? Okrem tohto pohára z rally Prešov? Máme ich už dosť. Áno? No, takže to bolo... Na čom sa ešte zúčastňujete? V minulosti sme v 2010 sme išli tiež slovenský rally pohár, tam sme vyhrali na tom Suzuki Swift svoju triedu v rámci majstrovstiev Slovenska. A potom sme ešte absolvovali tie menšie podujatia ako MRC. To je... Áno, táto krásna váza, to je absolútny majster Slovenska slalom. Tak. Tam jazdí však iba jeden. To znamená, že ty si v aute sám. Takže áno, tam som divák. Áno, ja to aj takto ukážem. Takže takto krásna váza. No a ten najväčší pohár, keď už sme pri pohároch. No to je z
mini rally, tam sa vyhrali tiež svoju triedu. 2008 a 2009, tuším. Spoločne? Spoločne. To bolo ešte na vozidle Suzuki Swift. No. Takže minulý rok sme tiež absolvovali slovenský rally pohár, ale tam sme dvakrát mali také výlety mimo trať. To znamená, že sme nedokončili, lebo sme chceli byť až prehnane rýchli. A tak to nefunguje stále. Takže tam nám to uniklo, ten titul, ale zúčastňovali sme sa národného pohára v Kopcoch. A tam to je niečo podobné, ako v Košiciach máme na Jahodnej. Tak. Tak, aby sme aj divákom tak zarámcovali. Myslím si, že Košičanom je ten zvuk Rally Out veľmi taký známy a povedomý. A možno práve aj vďaka vám dvom, pretože vy máte dokonca aj vlastný klub. Máme. Dá sa povedať, že ste naozaj rally pozitívni. Čo tento klub všetko robí? Tak ja. To bolo pekné. Tak my sme tento klub založili v 2008 roku s tým, že chceli sme, v našom klube je veľa skúsených, či už organizátorov alebo jazdcov, tak ako nedávne spomenul Romana Tutka, s ktorým už sme dlhoroční kamaráti a on je tiež členom našho klubu PD Autosport. A vlastne spolu organizujeme také súťaže pre verejnosť, ktorých sa môže zúčastniť viac menej každý za nejakých základných bezpečnostných podmienok, si vyskúšať tú športovú jazdu a snažíme sa to organizovať 5-krát do roka, alebo tak nejak. Takže 5-krát do roka. No, ja si pamätám, že plus jednou z vašich akcií sú napríklad teda aj rally v kasárniach bývalých. Čo ešte? Kde vás Košičania ešte môžu vidieť? Tak robili sme... Alebo za čo vás môžu vidieť? Že to sú tí. Robili sme v Šaci dosť úspešné preteky. Teraz nedávno v Cesticiach, kde je perfektný starosta. A on nám veľmi pomáha s tým. No a teraz budeme 13. maja organizovať na Aničke. To bol niekedy mestský okruh Rally Košic, takže časť z toho bude uzavretá a tým sa aj chcem ospravedlniť za obmedzenia, ktoré budú musieť občania trpieť. Takže dúfajme, že nám ide počasie. No ale myslím, že bude to o to divácky atraktívnejšie, pretože vy vlastne dotiahnete naozaj tú rally a autá akoby do mesta. Konečne k tým divákom, že teda nemusia ďaleko cestovať, majú to vlastne v rámci výletu. Odkiaľ bude štart a kam to celé povedie? Naozaj, a kto môže súťažiť? Kto má auto? Kto má auto, kto bude spĺňať tie základné bezpečnostné prvky, to je prilba a ja tu všetko v hlave nemám, ti poviem pravdu. takže bude to všetko na... Napríklad je to pre tie rámované vozidlá? Ja viem, že musia môžeš mať... kľudne prísť aj ty. Nie. Áno, môžem. Aj prídeš. Tam je smiešný autíčko. Rám nie je povinný. Rám nie je povinný. Sú tam tie základné To je dobrá správa podľa mňa pre všetkých tých rallistov, ktorí sú ako v okolí Košíc a majú chuť si zapretekať. Čakáte veľkú účasť? Čakáme... Uvidíme. Všetko záleží od počasia, takže uvidíme. Ja si myslím, že pre divákov je to dosť zaujímavé miesto, takže takisto aj pre jazdcov, no jazdí sa tam vlastne po parku, takže uvidíme, no. Necháme sa prekvapiť. Urobíme všetko preto, aby to dopadlo najlepšie, tak ako stále, no ale už ako to dopadne, to už uvidíme v samotný deň. Upresníme si dátum a teda ten štart, kedy to má byť? Takže... Nechaj hovoriť o svoju kopilotku. V aute ti stále kecá, číta rozpis však. A som vtedy ma počúva. Tam ja som ticho. Tam si ty ticho, sústredíš sa na jazdu. Takže bude to 13. maja v nedeľu a štart, tuším, začína o 9:30, ak sa nemýlim. Nemýliš sa. Takže srdečne pozývame všetkých. A vráťme sa ešte k tej rally atmosfére tu na východe Slovenska. Čo vy si dvaja o tom myslíte? Je tu veľa talentov? Teda ako máme z čoho čerpať? Alebo si myslíte, že je to taký šport na ústupe? Ako to vidíte vy dvaja? Možno to niekedy tak vyzerá, že ten šport je na ústupe. Ale ja si myslím, že tých talentov je tu dosť na východe. Určite. Aj keď určite všetci majú zrejme finančný problém, tak ako každý z nás. A asi to je ten najväčší problém. Lebo ten šport je veľmi krásny, ale veľmi časovo a finančne náročný. A to je asi najväčší problém z toho všetkého. To znamená, že keď chcem jazdiť rally, potrebujem veľa peňazí, veľa času na čo? Strávených v dielni alebo práve strávených na
tréningu? Aj to. Aj to. A ty ako kopilotka si sa musela dokonca naučiť aj čítať ten rozpis? Alebo teda čítať, dokonca aj písať však. Je to naozaj celá veda. Kto ťa to učil? Tak vlastne my sme sa to učili spolu viac menej. Peťo išiel prvý pretek v roku 2008, tuším, v Košiciach. Vtedy si zobral takého skúsenejšieho spolujazca, ktorý mu niektoré veci vysvetlil. A potom sme to nejako skúšali spolu, ale všetko je to o tom, že vlastne keď píšeme ten rozpis, tak on mi vlastne diktuje, čo mu budem ja rozprávať potom na tej súťaži. Takže... Ty si to aj pekne divákom ozrejmila, pretože naozaj tá rally súťaž je o takej veľkej spolupráci dvoch ľudí vo vnútri auta. No a ty si dokonca tak dobrá kopilotka, že si ťa zobral aj Jozef Bereš starší do auta. To som na teba počula. Ako sa s ním išlo? S ním sa išlo super. To auto, to je niečo úplne iné, ako vlastne bolo to Suzuki Swift. A teraz ten Seat. V ktorom aute ste išli? V Audi. V Audi Quattro. Takže to bolo o niečom úplne inom. Diktovať som mu nediktovala, ale zážitok to bol super. A dokonca mi aj vlastne prenechal pohár, ktorý vyhral, takže mám aj pamiatku. Takže nemáme ho tu dnes. Nie, mám ho doma. Už som myslel, že sa nevráti ku mne potom. Vidíš to. Tak to myslím, že by ti viac hrozilo, keby sedela s mladým. Však. Aj tam sedela už. Dokonca. To aj ja. Ja vám poviem, milí diváci, že myslím, že to je takou najväčšou pýchou východného Slovenska. Aj tu vlastne z okolia Košíc je Jozef Bereš z Debrade. Myslím, že to je taká úplne naša najväčšia hviezda. Je to v podstate mladý jazdec, dokonca teraz 5-násobný majster Slovenskej republiky. Vy ste s ním kamaráti, alebo teda všetci, ktorí sú tu, tak nejak žijú spoločne v partii rally? Áno, sme dobrí kamaráti. A chodí teda na vaše podujatie, na tie amatérske? No stále, keď má auto pripravené, stále príde. Neviem, či sa mu to páči, alebo či chodí len tak zo zvyku, ale som veľmi rád, že príde nás potešiť. A chodia jeho otec vlastne. Tak. No. Naše súťaže. Áno, obaja Berešovci sú naozaj nakazení týmto športom. Kto ešte z takých Košičanov, koho by sme tu určite mali spomenúť v rámci rally a v rámci významných úspechov? Koho to ešte máme v Košiciach? Tak ja môžem asi len povedať, že s kým sa mi tak dobre pretekalo ako superov a ten slalom, som zvádzal také ostré súboje so Shajom Buffym o ten titul a to je také nezabudnutelné, lebo on je fakt tiež veľmi dobrý. Roky predtým som jazdil také menšie podujatia s Vladom Jankovičom a ten je tiež veľmi dobrý jazdec. Takisto Roman Tutko, vlastne my sme spolu jeden tím, na takých menších súťažiach jazdíme na jednom aute, väčšinou v jednej sekunde, je to tiež dobrý, super. Na ten titul 2010 Áno. zo Slovenského rally pohára, tam sme asi tak najväčšieho supera mali z Revúcej, Joža Kryška. Takže aj to bol taký zaujímavý super. On síce nie je Košičan, no ale je blízka. Takže ťažko povedať. Určite veľa, možno, že som urazil niektorých, ktorých som nespomenul, ale... Tak im to povieš po prípade osobne. Ale teraz ma to nenapadá. Čo sa týka vašich plánov do budúcna, vás dvoch, vašej dvojice, plánujete meniť auto alebo plánujete čosi iné, ktoré podujatia sú také, na ktorých by ste sa určite radi zúčastnili alebo ukázali? Tak auto asi v najbližšej dobe meniť nebudeme. Možno ak by boli nejaké financie, tak áno. A najbližšiu súťaž, nad ktorou uvažujeme, že by sme išli, tak to je Rally 3 Beč, ale to je tiež otázka financií. To je vlastne o mesiac, takže uvidíme. No a ja už poslednú otázku a vysnívaná súťaž, úplne taká najlepšia rally, na ktorej by ste sa mohli zúčastniť. Keby bolo veľa financií. Vieš čo, nad tým som aj neuvažoval. Nie? Žiadne Monte Carlo, alebo... Stačila by aj Barunka. Česká. Tak, milí diváci, toto bol rally párik, náš košický, momentálne najúspešnejší v rámci slovenského rally pohára, Peter Danielis a Adriana Mariencová. No a my sa uvidíme o chvíľočku v štúdiu naživo v Bleskovke.